Tak ľudia, sme tu pri mojom vlastne asi takom prvom úspešnejšom let's play, ktorý absolútne že vyzerá, že až tak moc neseká. A vlastne ani to nechcem nejak prechádzať cez tento let's play, vlastne skúste povedať vy, či vlastne chcete pozerať GTA Vice City. Teraz som chcel len troška zmasakrovať tu na ľudí. Nech si spomeniete, aká to bola zábava vtedy, keď to vyšlo. Vtedy som mal nejakých... Som mal ešte prvý počítač, keď som toto hral. Mal som... To som bol ešte na základnej škole, možno 13 rokov. Ježiš, to je doba. 10 rokov dozadu. Vrtuľníček. I like it. What the fuck, yo? Ale ako... Mohol by už padnúť. Skap do rána, tu tykoš. Nejaký odolný vrtuľníček. Potreboval by som auto. Tuto vyzerajú ako agenti FBI. Nezabíjame. Vyzerajú úplne rovnako dvoječky. Ty mi chceš dať auto? Ty si milý. Hajzlík. Dobre, táto časť bude vlastne o tom, ako dosiahnuť čo najväčší možný počet hviezdičiek. Teraz sa mi to nepodarilo, ale aby ste si nemysleli, ja vôbec nepoužívam cheaty, kde by som ja používal cheaty. Takže profesionál to... Ale... No... To nebol cheat, to si nemyslíte o mne. Taká pekná diváka, hej, ty kde ideš? Ba, tam to máš, ideš. Ale čo by som sa jasral s autami? Zrovna úplnou náhodou sem pristal tank. To nebol cheat. No celkom dobre sa to hrá aj s tým praxom. Konečne volačo aspoň. Fú, toto asi nevidím. Ľudia, utekajte. Mohol by som ísť opačnou stranou. Dve hviezdičky a za čo? Však nič nerobím. Myslím, že v tejto časti hry ešte ani nemám nárok na plný počet hviezdičiek. Tak potom si dáme druhú časť. Keď sa mi to bude chcieť prejsť. Ak by náhodou medzi vami bol niekto, kto získal všetkých 100 tých paketov, alebo už neviem ako sa to volá, tých pakov, tak mi napíšte prosím vás do komentu, aby som vám mohol poblahoprijať, lebo ja keď som to v minulosti hral, tak jeden z tých paketov bol pod vodou a ak si dobre spomínate, tak Vice City bol taký, že sa nedalo potápať ani sa dotknúť vody skoro. Takže som fakt nechápal, že ako to mám dosiahnuť. Policajti, bum. To mi pripomínalo z Plistonovcov, toho malého depeša.
Ten tiež stále hovorí bum bum. A tu už mladšie ročníky neviem, či pamätajú. Aj keď teraz tuším niekde ešte vysielajú si Flintstonovcov. Ale mňa to ináč nikdy nebavilo. Ako chodím tu s tankom, v kuse strieľam a len 3 hviezdičky. S rotačnými to išlo lepšie. Ty fakt tomu pomôžeš, keď po mne strieľaš. Než ma zatkneš. Sprostá lampa. Ja dúfam, že toto video nebude dlhšie ako 15 minút. Pretože to už by som ho musel strihať a to ja neviem zatiaľ. To som hlúpučký, neskúsenučký. Keďže toto je môj prvý let's play. Asi je to aj vidieť. Mám sa čo učiť. Kto ma to má naučiť? Každý na mňa kašle, nikto ma nemá rád. Preto si jazdím v tanku po meste na zadnom sedadle. Inak za 70 odberateľov zložím pre vás rapovú pesničku, len aby ste vedeli. Za 50. Čo som ti slúboval za 50? Ja, že kúpim webkameru lepšiu, áno, za 50 webkameru a za 70 zarapujem. Za 100 spravím asi karaoke. Ak by ste chceli. Ak nie, tak vymyslite, čo by ste chceli za 100 odberov. Čo tu mám? 4 hviezdičky. No poď, bez koho. Chupák. Dobre, toto už asi ani vás, ani mňa nebaví. Že by som nastúpil do tohto. To čo spravil? Dobre, s týmto sa s vami lúčim, dneska to asi nedosiahneme. Čaute.